Naša výrobná organizácia má v Dunajskej Strede 5 hektárov skleníkov a vykurujeme tento skleník s geotermálnou energiou. Aké boli náklady na vybudovanie skleníka? Tak zhruba na 1 hektár to vychádza 1 milión eur, takže 5 hektárov je 5x1. Je to príliš drahé? Oplatí sa to? Vráti sa to? Áno, keď vykurujete geotermálnou energiou a máte všetky výhody Žitného ostrova, to prírodné slnko, dobrú závlahovú vodu a tradične dobré podmienky pestovania zeleniny, tak sa to oplatí. Aká je návratnosť investície? Tak návratnosť sa počíta zhruba na 8 rokov. Výhody Žitného ostrova znamená to, že nikde inde na Slovensku sa to neoplatí, alebo nebolo by to efektívne? Pri skleníkovom pestovaní je veľmi dôležité, aby ste mali dobré priemerné teploty, čo na Žitnom ostrove, tým, že to je juh Slovenska, najideálnejšie. Samozrejme, v lete je už prílišné teplo, ale tie priemerné teploty ešte vychádzajú v priemere veľmi výhodne, takže sa dá efektívne pestovať na Žitnom ostrove. A my máme zaručených 2000 hodín slnečného svitu, čo inde na Slovensku sa nedá zabezpečiť, čo je veľmi dôležité, lebo to je pre rastliny životu dôležité, aby mali dostatočné slnko. Základom hydroponického pestovania je tento systém, ktorý tu vidíme. Je to závesný žľab. Na tom záväznom žľabe vidíme samotný materiál, v ktorom sa pestujú pri hydroponickom pestovaní. To sú minerálne matrace. Skladá sa to v zásade dvoch častí. Je to minerálna kocka. A my keď kupujeme sadenice, väčšinou tie sadenice sa kupujú v Holandsku, tak sadenica už prichádza takto dopestovaná v minerálnej kocke. Potom sa to, dá sa povedať, vysádza na takéto paplóny, na minerálne matrace. Jeden paplón obsahuje, ako tu vidíme, dve rastliny, takže dva kocky. Toto sú vykurovacie telesá. Som povedal, že vykurujeme geotermálnou energiou väčšinou, tým, že to je vegetačné vykurovanie. Tu je tá teplota zhruba okolo 30 stupňov. Potom tu máme kolánicový systém vykurovania. Jednak to slúži na spodné vykurovanie a slúži to aj na transport vozíkov, lebo ľudia samozrejme musia pracovať v týchto radoch, takže potrebujú na transport vozíkov nejaké kolánice. Málo kto si to uvedomuje, že to je najšetrnejší spôsob pestovania zeleniny momentálne na svete. Jednak preto, lebo máme tu systém, ktorý riadi počítač, je to kvapková závlaha, celý skleník je vybavený kvapkovou závlahou. Každá rastlina má svoju kvapkovú závlahu. My presne dávkujeme toľko živín, koľko jedna rastlina potrebuje a na konci celého riadku, keď tu je závesný žľab, tu odteká potom ten živný roztok, ktorý nespotrebuje rajčina. Vracia sa to do systému, pridáva len toľko živín, koľko tá rajčina zase potrebuje a celé to cirkuluje, nevypúšťame ani gram vody, nevypúšťame ani gram živín, takže všetko sa to využíva. Navyše hovorí sa, že rajčiny pestované v hydropónii sú dobré aj pre alergikov. Takže je to veľmi dobrý systém pestovania a veľmi efektívny. Vidím, že tieto paradajky rastú ako liany v džungli. Koľko narastie jedna paradajka? Tieto rajčiny počas celej sezóny narastú do dĺžky 14 metrov. Samozrejme, skleník má len výšku 6 metrov, takže my tú rajčinu potom posúvame počas rastu do dĺžky celého riadka. Ako vidíte, táto rastlina bola vysadená niekedy v auguste. Teraz má dĺžku asi 8 metrov, takže už tá rastlina je dospelá, by som povedal, a ešte dorastie do tých 14-15 metrov.